Takže čaute, to som ja Slávo. S Kubom. A dneska natočíme Skyblock verziu 2.1. Takže už sme si to trochu pripravili, aby ste nemuseli čakať, nudiť sa proste, ako to, viete, aké sú tie začiatky. Všetky rovnaké. Presne tak. A... Takže to. Takže tak. Idem nejaký vykopať, hej? Ja s vami mohli rásť. Čakajte, tá voda ma tahá. Takú spravím, aby si nepadol. No, thanks. Takže. Sú by to nejaké torčky, asi ťažko, že? Ja som ešte potom jednu vec. Takže my sme sa rozhodli, že budeme natáčať klasický Minecraft Survival, potom Hardcore a potom nejaký CTM mapku a potom ešte tento Skyblock. No Slav, tak ja to idem podkopať, čo najviac to pôjde, je. Takže takto, parada. Takže teraz... Sorry. Nejaká tma je, však je noc, ale... Ten cobblestone sa spálil v láve. Prečo nie? Takže ja to skúsim troška zvyčiť, jak som tu teraz podkopal. Presne tak, ako Kubo hovorí. Takto. A už nemám cobblestone, takže... Poďte asi tento tvoj. Jasne, aká hlina, som to zlákol. Ako to musíme spraviť, lebo do tej lávy to vždy padne. Tak potom vymyslíme nejaký lepší cobblestone generátor. Presne tak. Takže tieto videá zo Skyblocku budú tak 10 minútové maximálne. Ja som tu spadol. Dobre, už nie, som ani safe. Chcel som takto build. Koľko ho máš? Ja dirt? No oného. Cobblestone. 13. Počkaj, my hráme na písku? Nie. Hungry Bar mi toto dáva preč, takže to je pôjde. No mne nie, ešte. Takže dobré. Stromy budú rázať cez deň, to je rýchlejšie. Tak počkaj, dáš mi ten cobblestone s väčším ostrom. Potom sa vydáme... Takže cutero lakuje a všetko to vyhodí. Tak. Takže ja toto idem ešte podkopať. Ja sa dočiahnem, môže. Takto. Kubo, takže povedz, ako sa máš, Kubo? Ja sa mám veľmi dobre. Ja sa mám veľmi dobre? Teraz keď začíname natáčať novú sériu, dúfam, že sa to podarí. Presne tak. Proste napíšte potom do komentov, že ako máme hrať mapku, CTM a proste parkour. No tak ja už tu budem tam preč a mám tam ten cobblestoneový podlaha. Dobre, takže dám to sem. Za chvíľku budeme potrebovať asi aj jedlo, ako tak vidím. Nice. Počkaj. Dám takýto stolík. To bude diera. Máš nejaký... Cobblestone to daj preč, Slav, tú dieru. Tu máš. Máš ešte nejaký procentách? Počkaj, zoberiem si 3. Už som si mohol krom, raz, dva, tri. Daj. Raz, dva, tri. Počkaj to nám preč, hej? Musíme toto šetriť. Čo robíš? Dík. A tu je diera, tak... Počkaj, hej? Dobre. Diera je preč. Podložím na veci. Počkaj, takže... Tak, to je tu teraz. Sú by to nejaký slep. Krompáš nejaký. Cobblestone sú vlastne. Teraz Skyblocku. Tak počkaj, tu je tá láva, že? Pravda? A tu je tá láva, takže... Tie bloky tam radšej nechám.
taká... Presne tak. Torčky. Také na vyražte stavíme, aj spravíme čárku. Tak už musíme radšej striť, aby sme prišli k tomu druhému okrovu. Takže zase... My sa zdá, že to bude presne stať. Nevieme komu. Takže ja myslím, že tento party bude asi všetko, alebo taký úvod. Takže sa majte a na budúce, čaute.